Dokonalý burger si žiada dokonalé žemle. Ak máte svoj zaručený recept, tak ho zahoďte. Toto je totiž jediný, ktorý k letným grilovačkám potrebujete, pretože tieto žemle sú jednoducho tie najlepšie. Z vody a múky pripravte krémovú kašu a nechajte ju vychladnúť. V mise od robota zmiešajte múku so soľou. Pridajte cukor, sušené mlieko, droždie, vajíčko, mlieko a vychladnutú kašu. Nechajte suroviny spojiť a potom pridajte maslo. Vymieste elastické testo, ktoré sa pri naťahovaní netrhá. Nechajte vykysnúť, potom ho preložte na pracovnú plochu a vytlačte nahromadený vzduch. Rozdielte ho na jednotlivé kúsky a uvaľkajte z nich bochníky s hmotnosťou približne 100 gramov. Rozložte ich na plech, zakryte fóliou a dajte do tepla na druhé kysnutie. Nadýchané žemle nakoniec potrite rozšľahaným vajíčkom, posypte soľou a dajte piecť. Sú perfektne nadýchané, voňajú po masle a zaslúžia si už len dobre pripravené hovädzie mäso, rozpustený čedar, karamelizovanú cibuľku na červenom víne a domácu majonézu. Podrobný postup aj suroviny nájdete na rohlíku. Čau!